Takže čaute, tu je Patrikos a ja vás vítam pri novom videu. Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo akože mienim robiť ďalej na YouTube. Takže poprvé, videá sa budú strihať, pridá sa tam hudba, proste, aby to malo nejaký lepší výraz. Aby to nebolo len tak, že sa porozprávame. Takže to bude nové, ak sa mi to bude dariť strihať, lebo neviem, musím sa to ešte doučiť. Aj keď niektorí, ktorí viete strihať, sa teraz napríklad zamyslíte alebo zasmiete, že to je úplne ľahké, no ale ako pre niektorých. Takže to je prvá vec. A druhá vec je, že už si dám asi nejakú fotečku na YouTube channel. Aj Patrikos Vlogs, aj Patrikos TV. No, keďže som chorý, takže počujete aj na hlase. A ja som, že zrobím stále. Takže by som to video ukončil. Toto bola zase ďalšia informačka. Ak sa video páčilo, hoďte like, koment, odber. A čaute.